Celé detstvo alebo celú základnú školu som strávil na koši. V skateových topánkach som podľa mňa hral a mal som ho obalené kobercovou páskou. Vieme o tvojich úspešných projektoch. Ktoré sú neúspešné projekty a prečo boli neúspešné? Dostať ponuku od Octagonu ísť zápasiť je extrémna česť. Nebol to úplne, že zo dňa na deň, ani z týždňa na týždeň, ale určite zlomový bod bol COVID. Vítajte v ďalšej epizóde Horstolku. Dnes tu máme človeka, ktorý dokáže spájať hudbu, street kultúru, šport a podnikanie a jeho meno je Michal Jakša Novotný. Jakša, vítaj. Ďakujem Si ready? za pozvanie, som ready. Poďme na to, let's go. Sme ready? No. Jakša pravidla pozná, je starší, takže vyberá si prvé miesto, odkiaľ pôjdeme. OK. Si ready aj na akrobatické kúsky? Áno, ale to musíme sa rozohriať, vieš. Berám spod koša, ľavou rukou som ľavák, takže môžeš pravou, o dosku iba. Aha. Easy. A keď nedám, tak vlastne mi dávaš otázku, hej? Jakša pravidla pozná, presne tak. Oj, to je on. Pozaj chrbát. Aha. Vyberáš si ty. Ideme spod koša, pod nohu a kôš. Ty pána. Dobre, a toto Let's go. vlastne už musím byť vo vzduchu? Vo vzduchu, áno. Pravou rukou samozrejme. Aha. OK. Skoro. Prvé písmeno H. Jakša, aký je tvoj vzťah k basketu? Vieme, že si súčasťou Slovana. Kedy prvýkrát si mal nejaký stret s basketbalom? Celé detstvo alebo celú základnú školu som strávil na koši. To bolo jediné také, akože sme mali pred základnou školou nový kôš postavený a fakt sme tam boli, že celá škola. Aj po škole skončila škola, odložila sa taška, domov sa šlo s čiernymi rukami, alebo až keď bol hlad. Takže áno, takýto, že streetball. A momentálne sleduješ Slovan, samozrejme, Áno. tým, že máte nejakú spoluprácu, ale sleduješ aj NBA, zahraničné týmy nejaké, alebo je to čisto... Iba vieš, čo na mňa vyskočí, vyslovene, že nevyhľadávam nejaké tomu informácie. A Slovan, jasne, chodím na zápasy. Keď sa mi dá časovo, tak veľmi rád to chodím ako takú spoločenskú udalosť to mám. A čo ste hrávali v mladosti? Predpokladám, že to bolo v Martine. Bolo to skôr 1-1, alebo to bolo proste 5-5, všetko možné? Nás tam v tom čase, keď sme hrávali basket, tak to bolo fakt veľa, že mali záujem decka hrať ten basket, lebo teraz, keď som tam párkrát prídem niekedy na to sídlisko, tak tam vidím, že tam na tom koši nie je nikto. Čo my sme väčšinou čakali, že sa konečne uvoľní slot a môžeme si zahrať, takže sme hrávali väčšinou 3-3. A mal si nejaké špeciálne tenisky na vonku, alebo... Ja som v skateových topánkach som podľa mňa hral a mal som ho obalené kobercovou páskou. OK, let's go. Ďalšie písmenko, cez konštrukciu. Aha. Easy. Vyťahneš zo mňa všetko. Ty. Skoro. Ho a nič. V mladosti si robil nejaké bojové umenie, ktorú časť z tohto bojového umenia si preniesol aj do nejakého osobného života alebo do profesionálneho? Hej, vieš čo, robil som thajský box. Bol som v podstate, alebo som jeden z prvých thai boxerov tej prvej generácie. Čiže vtedy vlastne nejakým spôsobom naše krajine objavovali tento šport. A doniesol som si do života hlavne disciplínu. To ma naučilo. Ja som vlastne aj preto začal chodiť na thajský box, lebo som hľadal takú mužskú ruku v živote. Lebo som vyrastal samozrejme s maminou, so sestrou, s babkou, takže som hľadal nejakú takú akože autoritu a našiel som to v thajskom boxe. A to sa ma drží, akoby, to si furt hovorím, že mladí ľudia by si mali nájsť nejakým spôsobom niečo, čo ich naučí akože disciplíne, lebo všetci vieme proste, že rodičov treba počúvať, ale keď ti rodič niečo hovorí, že toto by si mal robiť, ty to tak nepríjmeš. Jasne. Ale keď ti to povie tréner, alebo ti povie niekto, ku komu máš úplne iný vzťah ako k rodičom, tak si myslím, že to je funkčnejšie. A prečo si skončil s thajským boxom? Vieš čo? Mal som určite aj inú ambíciu, ako v živote sa s niekým byť stále. Jasne. Ja som začal vlastne naozaj ten thajský box robiť, lebo som chcel tú disciplínu v sebe naučiť. Ja som nemal ambíciu sa naučiť byť, alebo niekoho zbiť. Takže aj keď som mal pomerne akoby v tom čase, akože hovorí sa, že veľa zápasov, len v tom čase, keď my sme robili, my sme niekedy mali, že 3 zápasy za deň. Hej? Takže mne sa podarilo spraviť 11 zápasov, ale dokázal som to spraviť za pol roka, dajme tomu.
Takže prišiel som do bodu, kedy som si už hovoril, že už sa mi nechce s nikým byť. Najbližšie ťa čaká Octagon. Áno. Možno vieš si, prečo vlastne ideš do rozdielného športu, dajme tomu, Hej. alebo že čo ťa na to momentálne láka? Tak za prvé, dostať ponuku od Octagonu ísť zápasiť je extrémna česť. Takže ja som to hlavne takto bral, že wow, že má Octagon záujem o to ma dostať do tej klietky. Takže to ako prvé bolo, že z rešpektu k tomu celej tej organizácii. A ako druhé, že ja si každý rok potrebujem dávať trošku také nejaké športové výzvy. Mal som pred 2-3 rokmi som si dal športovú výzvu, že maratóny behať. Aktuálne ich mám 5 odbehaných a už som zistil pri tom poslednom, 5. v Austrálii, v Sydney, ktorý bol že veľmi pekný, ale už keď som dobehol, tak už som z neho nemal akože nejakú super radosť. Tak som vedel, že budem si musieť nájsť niečo, čo zase ma tak akože motivuje. Jasno. Pravidelne sa pripravovať, makať a mi to donesie ten taký dopamín. Takže už nemáš rád stereotypy, dajme tomu možno? Určite ja sa napríklad teším, že sa vrátim k tým maratónom a som veľmi rád, že som spravil teraz takúto medzizástavku, lebo môj cieľ je odbehnúť všetky svetové maratóny, chýbajú mi teraz aktuálne 3. Ale presne potom Sydney som videl, že nemám z toho už nejakú extra radosť, ale teraz, jak som si to vlastne stopol, mám úplne iný druh prípravy, tak sa viac teším, že už sa zase teším na ten A maratón. čo najviac neznášaš na tej príprave momentálne, na tej MMA-karskej, čo No je? na fighterskej ja už som zabudol, aké to je strašne náročné, ale nie len akože fyzicky, ale vieš, ja robím aj akoby, že sa snažím robiť triatlon a ten je že naozaj náročný, tam potrebuješ mať, dajme tomu, no minimálne 10 hodín týždeň akože nejakého tréningu, a to hovorím fakt že minimálne, ale nie je to tak náročné, ako proste 4 krát do týždňa 45 minút sa s niekým byť, vieš, že je to úplne iný druh a hlavne chodím z tých tréningov, vieš, keď som bol na bicykli 4 hodiny, prišiel som unavený, že som vyflusnutý, ale teraz prídem obitý domov proste, vieš, že boli ťa rebra, bolia ťa zápestia, takže je to taký nekomfort, ale vedel som, do čoho idem, len som si to musel pripomenúť. Budeme držať palce, my ideme asi na ďalšie písmeno, dobre? No na to. Ale toto skúsim aj ja, 2 rukami. Pukšať cez hlavu. Áno. Toto by boli moje detská špecialita na streetbole, lebo však som bol nízky, tak No všetkých, že si tak brániť, takže mohol by som to. No. A nemusel si ísť to vysáhľať, alebo si chcel, Hej, hej? chcel som si to vyskúšať, na to som aj zabudol, že sa takto hádzalo. OK. Tretia už padne. Idem aj ja vyskúšať. Dobre, tak hod za 3. Prešľap. Joska. Trojka z hora. Je tam. A dáme jednoduchý dvojtakt, poza chrbát. Leo. Vieme o tvojich úspešných projektoch, respektíve poznáme ich aj cez sociálne siete. Ktoré sú možno neúspešné projekty a prečo boli neúspešné a možno čo ťa to stálo? Energie, investícií, čokoľvek. Či máš niečo? Hej, určite sa niečo nájde, ale nič ma napadá. OK. Počkaj, neúspešný projekt, taký pracovný, tak mal som ambíciu samozrejme v čase, keď som mal hudobný label, že úplne v píku, tak som mal ambíciu dostať tú značku o mnoho viac ešte do sveta, než len online. Chcel som predávať merch do sveta, ktorý sa mi akože aj nejakým spôsobom darilo, ale nedarilo sa mi to predávať v takom objeme, jak som si myslel. Takže možno to by som... A stalo ťa to aj peniaze, alebo energiu, čas? Skôr tá energia, čas. Peniaze nie, pretože vlastne v rámci Československa, ja som chcel to, čo som robil v rámci Československa, chcel len preniesť do toho sveta. Ale tak je pravda, že ja som vtedy nemal nejak vymyslenú takú štruktúru a hlavne nejakú stratégiu toho, ako to spraviť. Len som to skúšal rôzne a nevyšlo to, ale nemal som to úplne ako fokus. Jasné. Takže neberiem to ani niečo, že chcel som niečo spraviť a nepodarilo sa to. Snažil som sa ísť tomu naproti a nevyšlo to. A máš ešte niečo, alebo to je to také jediné, čo si možno pamätáš, No vieš? nenapadá ma nič nejak akože extra neúspešné. Mal som jednu z prvých streetwearových značiek, sa volala, že Pay Clothing. A to bola taká značka československá v podstate, kde sme si všetko vyrábali, že sme si našli látku, strihy a všetko sme to robili akoby tak poctivo. A to sme držali, ja neviem, 2-3 roky sme to robili, nikdy to nebolo nejak že super úspešné. Ale ani tam nebola ambícia nejak to robiť úplne vo veľkom, my sme všetko vyrábali ve 50 kusoch a podobne. A na konci dňa vlastne sme to aj predávali celé.
takže neberem to ako úplne úspešné, ale nebol to úspech v takom meritku asi ako ostatné projekty, ktoré som robil. Takže možno, že v porovnaní s mojimi úspešnými projektami tieto vyzerali skôr neúspešne. Op. Som sa najedol dosť. Mal som 5 káv, klasické Košice, o 12. 5 káv. Obľúbená káva v Košiciach? Vieš čo, teraz sme boli pomôžte mi? Šálka kávy. Nie, na Dominikánskom. Doraz? Doraz. Tam sme, som tam teraz 2 hodiny sedel s kamarátmi z Košic, čo som ich dlho nevidel a samozrejme sme vypili proste 5 káv do obeda. To je iba v Košiciach sa toto dokáže. A nebolo to súčasť akože otázky. OK. Ideálny day Jakšu, proste čo robíš v ideálnom dni? Alebo aký by bol? Okrem, dajme, že nie, že športovanie, samozrejme, asi šport je momentálne súčasťou. Môj ideálny deň, samozrejme, aj tak moje dni pracovné, alebo celkovo dni vyzerajú dosť, pre mňa si ich robím, aby boli ideálne, lebo tým, že som trošku akože pánom svojho času, aj svojej práce, takže sa snažím v rámci pracovných vecí splniť si to, čo treba, keď máme nejaké produkcie, potočiť si to a podobne. A úplne ideálne mám rád, keď dokážem veľkú časť toho dňa stráviť so svojím psom. To mám úplne veľmi rád tento čas. To je aj čas, kedy sa proste s nikým nestretávam nejak, že nejdem vysedávať s niekým a zobrať zo sebou psa, lebo chcem byť s ním sám, aj keby. Jasné. Takže to je môj ideálny čas, byť s mojou sestrou a so synovcami, s mojou frajerkou. Nechcem, aby to bolo brané po poradí. Najprv pes, rodina a tento. Ale v rámci tohto celého balíku je najideálnejšie, keď som so svojou frajerkou, rodinou a so psom. A riešiš svoj screen time napríklad na telefóne tým, že ťa to aj živí, alebo proste to nemáš obmedzené, vieš to vypnúť, vieš to korigovať? Viem proste, že pre mňa je to veľmi veľká časť mojej práce, takže sa s tým ani nejak nešikanujem, že či to je veľa alebo málo. Vieš, to je, keby som bol pekár, no tak nepoviem si niekedy, že už by som mohol stráviť v tej pekárni menej času, lebo proste som tam veľa, vieš, neriešim to zase nejakým spôsobom. Dobre, let's go. Možno posledné miesto. Aha, tak vieš čo, že hod... Idem ja, ale... Aha, ty ideš, dobre. Poza chrbát, nič. Tak ja chcem ešte, to isté. Že hod, že sa odrazíš tak do strany. Aha, fadeaway, OK. Neviem, jak to nazvať. Dajme 360 a strela. Aha, takže môžeš dopadnúť, OK. Môžeš dopadnúť, jasné. Pozor na nohy. Oj. Hej. Let's go, poďme. Je tam. To som prehral všetko. Horse, zero. Kedy bol ten zlomový bod, že si prešiel z toho nočného lifestylu do toho športového? Pretože si už, ja ťa beriem ako nejakého poloamatéra v tom športe, pretože veľa profesionálnych športovcov nemá takú disciplínu v tom športe, aspoň čo ja vidím. Tak kedy prišiel ten bod a prečo? Nebol to úplne, že zo dňa na deň, ani z týždňa na týždeň, ale určite zlomový bod bol COVID, kedy nás všetkých proste trošku zastavila tá celá pandémia a zistil som, že vlastne je úplne v pohode proste neprepracovať sa. Jasné. Takže ja som akoby, keď odhliadnúc od toho všetkého, čo COVID zle doniesol, tak ja veľa vecí akože tomu vďačím, že ma to ukludnilo, že ma to spomalilo a zároveň som dostal v tom čase akurát darček od mojej sestry, že Oura Ring, ktorým som si trefikoval akože kvalitu spánku. Prvé mesiace som si z toho robil srandu, že furt červené čísla, že zle, lebo som chodil spávať naozaj o 2:00, 3:00 ráno. Aj keď som nemal nič reálne, že som bol doma a chodil som, seriály som kúkal blbosti. A potom sa zamyslel nad tým, že OK, tak čo mám spraviť preto, aby som mal dobré čísla. Začal som sa o to trošku viac zaujímať, snažil som sa teda to nejak navnímať a odtedy som naozaj zistil teda, že čo všetko vlastne človek musí spraviť, že aký je dôležitý spánok. To je hlavné, že čo som zistil. Ja to všade teraz napríklad hovorím, že nejaký postup toho, že čo je dôležité pre teba ako keby v rámci zdravého životného štýlu je, že na prvom mieste je spánok, na druhom mieste je spánok, na treťom je strava a pohyb potom, že to tak už potom ide. Takže tento takže to boli také tie kroky, ktoré ma postupne vyhecovali k tomu, alebo nejakým spôsobom som sa rozhodol, že chcem žiť zdravo a viem, že musím robiť toto a už sa to nabalovalo. A zrazu do toho, že OK, idem si zabehnúť maratón,
idem, vieš, Jasné. triatlon. A spomenul si stravu, máme tu veľa odborníkov na stravu, ako ho máš ty vyvážené. Máš to 3-krát do dňa, robíš fasting, robíš carnivore, robíš keto. Hej. Ako to ty máš, ako sa stravuješ, určite asi. Áno, v tomto napríklad, toto je možno, že moja disciplína, ktorú mám v nej poriadok, pretože vlastne stravu mi rieši jedna taká firma, ktorá mi vlastne ráno pošle stravu na celý deň a plus ešte vlastne na raňajky nasledujúci deň. Takže viem, že proste v ten deň mám tašku, ktorá obsahuje približne 2000 kalórií a viem, že sa skladá naozaj že z dobrých vecí, z kvalitných vecí. Takže v tomto mám celkom poriadok, ale ja som závislý na sladkostiach, takže proste to som si nezrušil, to vlastne bombím stále. Bývam nad najlepšou pekárňou, takže sú veci, že v rámci tej stravy možno, že by som dokázal byť ešte disciplinovanejší, ale zase na druhú stranu to ani zase tak nehrotím. Jasne. Teraz samozrejme pred zápasom v oktagóne je to trošku väčšia priorita, ale... A budeš musieť zhadzovať, alebo... Budem to, vrátil som sa teraz po mesiaci z Japonska, zistil som, že som nabral 2 kg, ale my ideme v podstate takú nejakú moju bežnú váhu. Ja vážil som pred Japonskom 79, teraz mám nejak 81, zápas ideme 77. To je niečo, čo za 2 týždne sa hodí. Že to nebude ani možno a bude to náročné samozrejme, ale nebude to až tak fyzicky, treba byť disciplinovanejší ten posledný mesiac, by som povedal. Super, skončilo to 5-0, respektíve horse. Nič, díky pekne za rozhovor a poďme ešte na 24. Ďakujem pekne. Let's go. Jedna bonusová otázka, ktorá je čisto pre mňa. Aká je tvoja modná inšpirácia, alebo kto a čo je modnou inšpiráciou? Obľúbené tenisky a nejaká pre teba top modná krajina, kde si najviac vieš nakúpiť, vybrať, cenovo. Hej. Celkom ľahké otázky na mňa, pretože nemám úplne konkrétneho jedného, samozrejme vždy je to podľa trendov, ale all time je duo Nigo a Pharrell Williams, to určite, čo sa týka modných ikon. Čo sa týka mojich obľúbenej topánky, tak inak mimochodom mám strašne rád tieto Rebely model, pretože oni sú strašne civilné a môžem ich so sebou si nosiť aj na beh, lebo je to na taký ľahký beh a páči sa mi ten tvar, ale určite by tam toho bolo viac. Dokonca môj úplne najobľúbenejšia topánka, ale nie, ktorú by som ja chcel nosiť, ale ktorá sa mi páči, je ten ženský model Miu Miu a New Balanceov. Tak to považujem za najkrajšiu topánku, aká akože v nejakej fúzii vznikla. To sa mi veľmi páči, ale asi nie pre mňa, ale pre moju frajerku. A tretia otázka bola, že miesto, kde si nakúpim veci, to je crazy, to je Japonsko proste. To je fakt crazy, aké je Japonsko na tom, že ako výhodne vieš tie veci kúpiť, ako vieš kúpiť vintage veci, ktoré proste aj možno tá značka zabudla, že vyrábala a tam to vieš nájsť proste. A držíš sa pri športe look good, play good, mota? Keď ideš na bike, či proste chceš vyzerať nejaký dres? Hej, som v tomto, akože však samozrejme som v tom úplný pozer, pretože už si hovorím, keď športujem, tak si poviem, že však ale chcem to najkrajšie, to najlepšie, čo sa mi najviac páči, že nemusím iba, aby to funkčne akože nejakým spôsobom fungovalo, ale vždycky mi záleží na tom, že zároveň to je pre mňa aj taká dobrá príležitosť si kúpiť peknú vec, lebo si poviem, OK, že idem teraz robiť, že idem plávať, tak si kúpim, že bombové okuliare, proste vieš. To vždy si čo ideš robiť, tak si kúpiš nejakú pomôcku alebo niečo, čo je ja najlepšie. si tak užijem, to sa tak hovorí, že tie high veci v rámci športu si väčšinou nekúpujú športovci, kúpujú si to väčšinou vysoko postavení manažeri, lebo proste akože ide teraz začať bicyklovať, tak potrebuje 30 000 bicykel a vieš, Sagan odbicykluje na 5000 napríklad, vieš, aj mu to jedno. A posledná nejaká taká bonusová, čo súvisí s lifestyleom, máš kerky od Viceho, Košičana. Obľúbená kerka na tvojom tele, nemáš ich akože veľa, ale ktorá je obľúbená. Čo, aktuálne mám Aničku vytetovanú, to je moje posledné tetovanie, čo mám. Keby som ti takto povedal, že keby som teraz aktuálne nemal žiadne tetovanie, tak už si žiadne tetovanie nedám, že som zastanca čistého úplne tela, ale tým, že tetovanie už mám, neľutujem ani jedno, som rád za tie tetovania a asi budú aj pribúdať ďalej. A každý má nejaký možno význam? Presne, akože jasné. Okay. Úplne každý má nejaký zmysel. Pre mňa nejaký. Amen. Díky moc ešte raz.